No chodili, poďme. No poď, kvaplo na mňa. Asi z tvojho bicykla. Makaj. Makaj, Fišanda, makaj, poďme. Krásna Deli, poď. Fišanda, makaj. No makaj, Deli, poďme. Mišo, makaj. Makaj rýchlejšie. Vzdialuj sa jej. No poď, Deli, makaj. Šup, poďme. No poď. Poď. Fišanda. Makaj, zaber. Poď dopredu. Šupi to, poďme. Rovno, Deli. Poďme, dopredu. No makaj. Čo? Nemôže. Už sa mi preťahuje vodítko, tak nemôže mať dosť. No poďme, Deliačik, poď. Poď, Deliačik, za Mišom, šup. Hop. Fišanda, poď makaj. Dobre, môžeme spomaliť. Pomal, Deli. Deli, pomaly, tak. Tak je hodná. Kde sme ich minali s tým som? Mal by si prvý, vieš, preto. Aha. Poď, Delinka, nie. Deli, poď, Deli. Nie moc tak popri nás, vieš. Pomal, Deli. Už sme ich prešli asi, nie? Už sme pri tých vodách, už sme za chvíľku na konci. Pozor, Delinka sa ti tam rúti. Bahnomil. Deli, prskaž mi na ksich. Deli rovno, poď sem. Sem, hop. Dela. No poď, ideme do auta, poď. Nemusíš na nich pískať. To je naše? No Fišanda, ešte makáme, poď. No poď, zaber, Deli. Poďme. Hodná holka, poďme. No poď. No dobehni ho, makaj. Poďme do auta, poď. Poď, Fišanda. Fišanda, pomaly.
Tak je krásne. Tak je krásne. Tak je krásne. Moja fejšana. Poď sem. Poď sem. Beli, poď. Idem pozrieť, či ho môžem dolu pustiť.